Áno, priznávam, táto maska vyzerá trošku strašidelne, ale presne toto je dôvod, prečo je iná než klasické plátené masky. Toto nie je úplne obyčajná hydratačná maska. Je to liftingová kolagénová maska, ktorá funguje na dvoch úrovniach. Mechanicky a zároveň cez aktívne látky. Ako prvé si všimneš tú sieťovanú štruktúru tej masky. To nie je len dizajn, ona reálne ťahá pleť smerom hore, hlavne v oblasti líc, sánky a kontúr tváre. Čiže už len tým, že ju máš na sebe, robí jemný lifting. Druhá vec, ktorá je na nej zaujímavá, je obsah kolagénu. V tejto maske je až 53% kolagénu, čo znamená, že je extrémne bohatá na kolagénový extrakt. A teraz dôležitá vec, kolagén z masky ti síce nevytvorí nový kolagén v pleti, ale robí niečo iné, čo chceš hlavne pred fotením, natáčaním alebo nejakým eventom. Kolagén viaže vodu, vyhľadzuje povrch pleti, pleť je po ňom hladšia, vypnutejšia a viditeľne šťavnatejšia. A tento efekt je okamžitý. A presne preto je táto maska taká obľúbená. Ďalšie plus je, že vďaka tej sieťke sa sérum neodparuje a nesteká, ale ostáva presne tam, kde má ostať. A pleť má všetko nasať. Po 15 až 20 minútach je pleť viac vypnutá, jemnejšia na dotyk, hydratovaná a make-up vyzerá omnoho lepšie, lebo ona tá maska zanechá jemne lepivý povrch tváre. Za mňa je to ideálna maska, keď chceš rýchly glow, keď máš unavenú pleť, splasnutú, alebo proste keď potrebuješ niekde na nejakej super udalosti vyzerať skvelo, kúp si túto masku, vrelo ti ju odporúčam, pripnem ti ju do linku v bio, aby si ju nemusela hľadať. A z mojej vlastnej skúsenosti ti hovorím, ja som takúto masku ešte nikdy nevyskúšala, čo by mala jednak tento tvar a takýto efekt, lebo ona ti vlastne pokrie aj oblasť podbradov, taký ten podbradok, s ktorým máme my ženy najväčší problém, alebo teda aj ja, že proste tá pleť pod tou bradou už tak vekom ovísa. Ja mám 40 rokov a skutočne to cítim na sebe, ale táto maska mi instantne i hneď po použití pomohla. Nie je to dlhodobý efekt, je to krátkodobý efekt, ale ak ťa naozaj čaká nejaká dôležitá udalosť, na ktorej chceš vyzerať fakt, že tip-top, skús túto masku, pripnem ti ju do linku v bio a kľudne, ak máš nejaké otázky aj ohľadne skincare, nezabudni mi napísať, som tu pre vás. No a ja vám prajem krásny deň a nezabudnite ma sledovať pre viac takýchto videí a skincare tipov, ak ste skincare nadšenkyne ako ja. Pa, pa!